Toto nie je miesto pre divákov, toto je zákulisie kina. Ukážem ti priestory a technológiu, ktoré bežne neuvidíš. Poď so mnou a uvidíš miesta, kam sa diváci bežne nedostanú. No najprv sa pochopiteľne musím dostaviť z Košic do Prešova, kde sa nachádza nákupné centrum Eperia, v ktorom sídli aj kino Stereo. Celkový zažitok z filmu nezačína v sále, ale vonku v lobby, kde si vieš objednať chutné nachos, popcorn, čapované nápoje, snacky pre deti aj dospelých. Vybere si skutočne každý. A keď sme už pri tom popcorne, vedeli ste, že počas najsilnejších premietacích dní sa v tomto kine spotrebuje vyše 20 kg kukurice, z ktorej vzniknú stovky litrov popcornu. Slaný, sladký a vždy pripravený tesne pred projekciou. Ja sa teraz presuniem z lobby do miestnosti, odkiaľ sa premietajú všetky filmy v tomto kine. Prvá vec, ktorá vám okrem samotného projektora udrie do očí, je zvuková väža, ktorá funguje ako nervový systém pre samotné premietanie. Tu sa rozdeľuje a synchronizuje zvuk na jednotlivé kanály, ktoré putujú priamo do reproduktorov v kinosále. A hneď vedľa sa nachádza laserový projektor, ktorý je svojím spôsobom srdcom kina. Premieta obraz v rozlíšení 2K a 4K, vďaka ktorému si môžete užiť film tak, ako sa patrí. Ako sa vlastne dostane film z natáčania do tohto kina? Poďme si to v krátkosti vysvetliť. Film vzniká primárne na pľaci. Kamerami sa natočí surový materiál, ktorý následne prechádza fázou strihu, zvukovou postprodukciou, farebnými úpravami a finálnym masteringom. Výsledkom je digitálny kinoformát, ktorý sa bezpečne distribuuje do kin. V kine sa film nahrá do servera, skontroluje sa obraz aj zvuk a v správny čas ho projektor odošle na plátno presne tak, ako ho tvorcovia zamýšľali. A vy si tak môžete vychutnať svoj obľúbený film v kine s dubbingom, poprípade titulkami. Inak tento moment, kde som mohol vidieť premietanie filmu v blízkosti projektora, bol na nezaplatenie. Ďakujem za túto spomienku. No a poslednou vecou a tak trochu aj zaujímavosťou sú tieto ležadlové sedadla v prvom rade, ktoré v Prešove ponúkajú. Keď som ich zbadal, okamžite som si šiel na nich ráhnuť, pretože why not? A poviem vám, že pocit to bol zaujímavý, ale tieto sedadla nie sú nič pre mňa. Okrem iného ponúka kino Stereo aj sálu Golden, v ktorej máte menej sedačiek, sú polohovateľné a cena lístka zahrania aj jedz, koľko vládzeš v rámci snackov a nápojov. Hlavne nebuď sedlak a nevynášaj to z kina po skončení filmu, prosím ťa. Dúfam, že vás táto skúsenosť bavila rovnako ako mňa. Ak vás napadá niečo, čo by som mal navštíviť v mojom ďalšom videjku, dajte mi to vedieť samozrejme do sekcie komentárov. Ďakujem a majte sa.